Je pondelok 8.8. Na rade sú krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že dnes začali konzultácie strany SNS, ktoré sa týkajú mandatára a novej vlády Srbska. Konzultácie budú trvať 2 dni, po čom budú nasledovať rozhovory aj s ostatnými stranami. Podľa jej slov očakáva, že za 7 až 8 dní už bude známe meno mandatára na zostavenie novej vlády. Správa pre potraviny a lieky Saudskej Arábie schválila dovoz hovädzieho mesa, mlieka a mliečnych výrobkov zo Srbska, potvrdili dnes z ministerstva poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva. Tak sa po 40 rokoch budú môcť mlieko a mliečne výrobky opäť vyvážať do tejto krajiny. Ovocia a zelenina sa môžu vyvážať bez obmedzenia. Možnosť umiestniť srbské potraviny na tento trh sa považuje za vynikajúcu príležitosť pre našich výrobcov potravín, najmä v situácii, keď ceny potravín dosahujú rekordnú výšku. Elektronickú prihlášku na miesto zapisovateľa počas blížiaceho sa sčítania obyvateľstva, domácnosti a bytov vyplnilo vyše 40 000 kandidátov, zverejnil to štátny štatistický ústav. Presný zoznam zaregistrovaných kandidátov podľa obcí a miest bude zverejnený v stredu 10. augusta o 16. hodine na internetových stránkach stat.gov.rs alebo popis2022.stat.gov.rs. Sčítanie obyvateľstva sa bude realizovať v jeseni počas celého októbra. Aj lekári v súkromných zdravotníckych zariadeniach budú môcť už čoskoro vydávať elektronické recepty a tým sa spolu so štátnymi zariadeniami integrujú do jedného informačného systému, povedal pre RTS štátny tajomník ministerstva zdravotníctva dr. Mirsa Derlek. To bude znamenať, že pacienti, ktorí sa liečia na súkromných klinikách, nebudú musieť k svojim lekárom do domu zdravia viac nosiť so sebou kópie lekárskej dokumentácie s diagnózami a predpísanými liekmi, aby im boli vystavené recepty. Ďalším krokom v projekte digitalizácie zdravotníctva je tzv. E-karton, aby na jeden klik všetci lekári, aj štátni, aj súkromní, mohli vidieť potrebné informácie o pacientovi o priebehu liečenia. Najnovšia akcia posilnenej kontroly v doprave sa koná od dnes do 14. augusta a je zameraná na kontrolu rýchlosti. Vyhlásili to z ministerstva vnútra. Zároveň sa na diaľniciach bude pomocou rozšíreného vylepšeného systému merať priemerná rýchlosť vozidiel. Niektoré policajné hliadky budú kontrolovať a zaznamenávať rýchlosť bez zastavenia šoféra, pričom ak šofér prekročí povolenú maximálnu rýchlosť, a teda poruší predpis, na adresu bydliska majiteľa automobilu príde výzva, aby uviedol totožnosť toho, kto sa priestupku dopustil. Od začiatku roka kvôli neprimeranej rýchlosti sa stalo 140 ťažkých dopravných nehôd, pri ktorých zahynulo 155 ľudí. Študenti všetkých fakult v Srbsku od dnes do 10. októbra sa môžu prihlásiť na súťaž, v ktorej ide o najlepšie individuálne študentské práce o európskej integrácii a procese prístupu našej krajiny do Európskej únie. Súťaž vypísalo Ministerstvo pre európsku integráciu vlády Srbska s cieľom, aby mladých akademikov zapojili do otvorenej argumentovanej debaty o dôležitých aspektoch prístupového procesu a členstva v Srbska v Európskej únii, vyhlásili z ministerstva. V komisii sa budú nachádzať profesori univerzít v Belehrade, ktorí zhodnotia kvalitu zoskupených prác a pre troch najlepších študentov čaká finančná odmena vo výške 85 000, 55 000 a 35 000 dinárov. Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova oslavuje tohto roku jubileum 40 rokov od založenia a konečne získali aj svoje priestory. V polovici júla sa presťahovali do kancelárie na prízemí Bielej budovy na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove. Ako hovorí predsedníčka Združenia výtvarných umelcov Zorica Opavská, doteraz nemali žiaden svoj oficiálny priestor, okrem časti Rasadnika Brest, kde vďaka Združeniu Gorana mohli mať inventár, ale priestor na skladovanie obrazov doteraz nemali nikde. Za novú kanceláriu vďačia predsedovi obce Georgovi Radinovičovi, predsedničke miestneho zhromaždenia Nataši Mičičovej a šéfke sektoru pre financie obecnej bytovej agentúry Ivane Čubrilovičovej. Hneď ako dostali kľúče, začali si upravovať priestor, pripravili police, na ktorých budú uskladnené práce a tie vznikajú na výtvarných kolóniách. Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova má momentálne okolo 150 prác, ktorých výstava sa plánuje v septembri.
Tým RTV Stará Pazova sa dnes ráno vybral na pláž Venécia v Starých Bánovciach, aby zistil, aká je tam situácia s návštevnosťou a aká je hladina Dunaja, čo je v poslednej dobe veľmi aktuálna otázka, keďže kvôli suchotám sú hladiny riek nízke. Aj keď počas pracovných dní do obeda tu nie je veľa návštevníkov, ľudia si všeobecne pláž chvália a radi sa tu prídu osviežiť. Rybár Vojan Vujčič prichádza na pláž denne, aby chytal ryby a pozná každý kútik tohto priestoru. Aj keď ho znepokojuje nízky stav hladiny Dunaja a zo dňa na deň je to vraj horšie kvôli tomu, že nie je zrážok, predsa len má dôvod na šťastný úsmev. Počas posledného mesiaca sa tu pravidelne začala objavovať vidra riečna, ktorá pláva od malého splavu ku veľkému. Ľudia si ju veľmi nevšímajú a je zaujímavé ju pozorovať, ako sa vo voľnej prírode správa. Šachisti Srbska vo finále olympiády v Indii bojujú o medaily. Vynikajúci staropazovčan Aleksandar Indič a ďalší srbský šachista Robert Markuš získali nové víťazstva, čo prinieslo srbskej reprezentácii ďalšie body. Po ukončenom 9. kole sa na prvom mieste so 16 bodmi nachádza Uzbekistan. Druhé miesto s 15 bodmi si zatiaľ delia India a Arménsko. A od 4. do 10. miesta sa so 14 bodmi nachádzajú Holandsko, Azerbajdžan, Turecko, Irán, Spojené štáty americké, Srbsko. Naši šachisti sú vo vynikajúcej forme a ešte ich čakajú záverečné kolá a boj o medailu. Na útorok meteorológovia ohlasujú oblačné počasie len s veľmi krátkymi slnečnými intervalmi a dokonca pripúšťajú aj dažďové intervaly, a to vo večerných hodinách. O pár stupňov sa ochladí, na teplomery bude od 17 do 26 stupňov a zafúka mierny vietor severozápadný. A ako bodka za správami, meninoví oslávenci, páni, vo Vojvodine je dnes sviatok mena Oskar, zajtra Ratibor. To už bola posledná informácia na dnes. Dovidenia opäť zajtra.